1. srpna proběhla výstava Leperiben my nezapomínáme. Výstava přináší uměleckou reflexi romského holokaustu a zároveň upozorňuje na přetrvávající historické mlčení, které toto téma stále obklopuje. Skrze vizuální umění ožívá paměť, odpor i kulturní kontinuita romského národa. Co je cílem výstavy Leperiben my nezapomínáme? Vlastne ukázať jakoby rómskú pamäť, ktorá sa týka vlastne rómskeho holokaustu vo vizuálnom umení, ale samozrejme hlavne poukázať na absenciu tejto témy vôbec všeobecne vo verejnom priestranstve a na takú ako nejakú v rámci tej absencie vlastne nerada používam slovo ako keby, že ignoráciu, ale vlastne ignoráciu akože väčšinovej spoločnosti vôbec všeobecne v rámci utrpenia rómskeho. V súčasnom umení prepája niekoľko generácií rómskych umelcov a pre mňa je veľmi emotívne, že táto výstava vôbec vznikla, alebo bolo aj pracovať na nej veľmi emotívne práve preto, že obidvaja moji starí rodičia sú preživči holokaustu. Spomínala som práve dielo Alfreda Ulricha, ktoré sa týka teda českej situácie v tej dobe a dnešnej tiež. Takže vlastne Leto u písku. Niekoľko takýchto práci tu bude. Nino vlastne priniesol, som hrozne pyšná na tom, že my máme tady vlastne video preživčieho holokaustu rómskeho. A je to vlastne prvýkrát vystavované vôbec všeobecne. Nielen v Čechách, ale vôbec na svete. Takže som na to moc pyšná, že Artemis Lab vlastne mali sme tu šancu vystaviť toto video. A tu je dielo Lídii Mirkovič, pred ktorým stojíme. Ja som vlastne, keď som to dielo videla prvýkrát v živote, tak som hovorila Lídii, že sa ma vlastne veľmi dotklo. A som dúfala, že jeden deň budem mať možnosť ho vystaviť, tak teraz sa to našťastie stalo. My sme hrozne pyšní na to, že sme doniesli troch veľmi významných rómsko-nemeckých umelcov, ktorí boli na prvom vlastne bienále v Benátkach v rómskom pavilóne v roku 2007 a je to Nihat Nino Pušia a Lídia Mirkovič a Alfred Ulrich. A k ním v podstate sme ukázali české skupiny, umelecko-aktivistické, ako Romaneka Lepantera a vlastne Ara Art v spolupráci s s divadlom Husa na provázku. To sú tie kolektívy a potom ešte ukazujeme vlastne úplne najmladšiu autorku, ktorá sa venuje kovu a histórie kovu, čo je vlastne veľmi staré rómske remeslo a vlastne prepisuje mytológie toho kovu svojím spôsobom. Má to jeden veľmi krásny rebrík. A to divadlo Husa na provázku z Ara Art, to sú určité scény z divadla, ktoré nádherne ukazujú absenciu vlastne rómskych osobností, buď v politike, alebo vlastne vo filmovom priemysle. Takže môžeme vidieť Davida Tischera, ktorý vlastne rozpráva, jak je vďačný, že ho zvolili a že sa stal rómskym prezidentom, alebo Pavlínu Matijovú. Môžeme vidieť, jak preberá českého lva a k tomu v podstate akože je ten nádherný rebrík od Moniky Kováčovej. A co mají společní umělci, kteří dnes vystavovali s tématem holokaustu? To v podstate, že ja som to naschvál, som ich vyberala tak, že všetci sú to rómski umelci, čo je veľmi podstatné, aby o svojej histórii práve ako rozprávali hlavne rómski umelci a to, že sú vlastne medzigenerační. Akože Alfred Ulrich sa narodil tesne ako po druhej svetovej vojne, potom tu máme práve Nihada Pušiu a Lídiu, ktorí sú vlastne ten ročník 65, až vlastne to siaha k Monike Kováčovej, ktorá je úplne mladulinka a iba vyštudovala vlastne Akadémiu výtvarných umení teraz v roku 2024. Příběh, který přinesl německý autor, je jedním z mnoha, jež ukazují, jak hluboké stopy zanechal romský holokaust v jednotlivých rodinách i kolektivní paměti. Jeho kniha není jen osobní výpovědí, ale i důležitým svědectvím o přehlížené historii. Holocaust story is very difficult story and
from my research, I noticed that the survivors, they don't talk to their children. Most of the times they talk to grandchildren. It means granddaughter or grandchildren, they know more about the Holocaust than the children. Because a lot of Roma people, they were ashamed from that they were in a concentration camp. They thought they were guilty. They were guilty too, and that's reason because they brought them to the camp. And after many years, they started to work on the story from themselves, but first with the grandchildren. When they get old, they start to work on this. And especially some of them, like Cheja Stojka, you know, they start to paint. Some of them, they write the poetry. There's a poetry from Hedina. Hedina is one of the poets in my book. And her mother was in a camp and things like this, yeah. I'm photographer since 40 years almost, but since 30 years or something, I started to photograph Roma community because I noticed there's a need for this. There's a lot of photographers what they try to photograph the Roma people, but they photograph them always the same, and always is in a bad pictures. They have the stigma, they have stereotypes and all these kind of things. And I tried with some other photographers from Berlin. We tried to break this cliche. To show the Roma people proud, like normal, like all the other people, with their good and bad things. You know, that's what I do since 30 years. I do photography. I can tell you about the way how I do photos. I come to the family. But you must see if the family is ready, or if it's a good atmosphere or bad atmosphere, or if the children they are there or not. If maybe sometimes I don't take photos because I will just drink a coffee or we drink a palinka or something, you know, and then we just. Say, okay, tomorrow I will come, and tomorrow the people, they are maybe better dressed and they're in a better mood. It means the photography from when you're photographing the Roma people, it's not safari, you know. You don't go and shoot just everything what is going on. You must communicate with the people, and you talk to them, and you explain what are you doing. And also this book is not for everybody. It is for our communities. These communities, they got the book. Universities got the book. Libraries got the book. It means that the book you can't buy. The book is a special, like a learning book about us. You know, how to. What is our culture, how we do it. Through my photography, this is everything.